vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som poďakoval vedeniu Vysokej školy telesnej výchovy a športu Palestrána, ktorí nám umožnili vystúpiť na vašej konferencii, a pričom sa chceme podeliť s našim príspevkom s kolegyňou Kajdy Masovou, monitorových stále študentov technického univerzitného zvolenia k vybraným sezónnym činnostiam. V úvode mi dovolte pár žánrových obrázkov na ukreslenie situácií. Tento príspevok vznikol na pôde Technickej univerzity vo Zvolene, ktorá takisto ako celá spoločnosť prešla búrlivou etapou zmien. Ak sa môžem aspoň jednou vetou vrátiť k predrevolučným 80 rokom, musím konštatovať, že starostlivosť o fyzickú zdatnosť vysokoškolákov bola jedna z priorít spoločnosti. Staršie ročníky mojich kolegov zažili postavenie katedier telesnej výchovy, neskôr stálo oči katedrov v takom svetle, ako si situácia stála za slovo. Mali zakonané telocvične, študenti sa zúčastňovali kurzových fóriov. V tom čase sme mali 8-dňové lyžiarske kurzy a 10-dňové turistické alebo vodácké kurzy. Situácia sa zmenila a uberalo sa vo všetkých sférach, športov nevynímajúc. Telesná výchova na vysokých školách stále prechádza rôzne etapy vývoja, pričom fungovanie telesnej výchovy na katedrách závisí od dobrej vôle vedenia fakult, či univerzít, či si ponechajú ústavy, alebo si neponechajú, či majú peniaze. Proste, pokiaľ tie vzťahy sú zle na univerzite alebo na fakultách, tak dochádza často k znižovaniu stavov učiteľov, prípadne rušeniu celkových katedr alebo ústavov. Po týchto zmenách sme aj my prešli k potrebe zmapovania zájmu študentov o sezónnej činnosti v rámci kurzovej formy telesnej výchovy. Prešli sme, kvôli tomu, aby sme vedeli zachovať aké také kurzové formy ešte v rámci telesnej výchovy. Prešli sme z tých 8 až 10 nových pobytov na 3,5-dňové turnusy, kedy vlastne sme využívali kapacitu našej chaty a prípadne aj materiálne podmienky, ktoré sme mali na vodáckú turistiku. Znížili sme počty a preto sme boli tie 3,5-dňové turnusy, lebo študenti si stravu pripravovali sami, čiže jeden pol dňa sme venovali výmene, čiže aby to nebolo tak finančne náročné pre nich, tak skôr tomu sme prišli na 3,5-dňové turnusy, keď vlastne tí študenti navštevovali naše aktivity, či slidnou lyžiarske kurzy, ktorých náplňom bolo zjazdové lyžovanie a bežecké lyžovanie, alebo vodácka turistika, či kurzy pobytu v prírode, alebo samostatné kurzy cykloturistiky. Na zisťovanie vzťahu študentov k týmto sezónnym činnostiam sme si vypracovali dotazník, ktorý sme na konci kurzov dali vyplniť všetkým študentom. Následne ho zozbierali a vyhodnotili a dnes vám máme možnosť prezentovať čiastkové výsledky. Náš výskum realizovali v rokoch 1997 až 2012, to je trvanie 15 rokov. Do výskumu sme zapojili 2028 študentov, ktorí nám boli ochotní tie dotazníky vyplňať počas týchto rokov. Jednalo sa, ako som spomínal, tie lyžiarske kurzy, kurzy vodáckej turistiky, kurzy pobytu v prírode a cykloturistiky. V tabuľke číslo 2 máme možnosť podrobne sledovať počty študentov v jednotlivých kurzoch. Vo všetkých tých ukazovateľov vidíme ustálené počty, ktoré boli dané kapacitou buď chaty alebo kapacitou tých lodí, eventuálne to prostredia, ktoré sme tie kurzy mohli realizovať. Výnimku tvorí kurz cykloturistiky. Najprv sme mali taký boom z prvých rokov, ale potom sa to vytratilo. Vzhľadom tomu, že nejaký evidentný záujem nebol tú cykloturistiku, ale sme potom zaradili do kurzovej formy kurzy turistiky a pobytu v prírode. Čo sa týka týchto vyhodnotených dotazníkov, pri celkovej skúmali sme ich poznatky o sezónnych činnostiach, pričom pozitívnom bolo, že až 84% študentov uvádzalo 4 a viac sezónnych činností, čiže zistili sme, že majú trošku predstavu o tom, že čo vlastne sezónne činnosti obnášajú. Bolo to dané možno aj tým, že vlastne sme zhruba z hodovosti 4 tie kurzové fóry ponúkali tých sezónnych činností,
ale dotazníkov nie len 4, ale viacej tých činností ešte boli ochotní prezentovať. Čo sa týka celkovej obľúbenosti sezóny činnosti, tak na prvom mieste skončilo plánovanie, bicyklovanie a vodácka turistika, ktorá má síce dlhodobú tradíciu na technickú neruche len 2,28%. Paradoxom zase na druhej strane je, že práve vodácka turistika skončila na druhom mieste v obľúbenosti sezónnych pohybočinnosti, ktoré sme my tým študentom ponúkali. Prioritu tvoril lyžovanie, lebo naozaj vo veľmi krásnom prostredí Pánskeho diela. Univerzita mala chatu, kde naozaj zjazdové lyžovanie a hlavne pieľecké sa dalo veľmi dobre realizovať. Na záver dovolte konštatovať, že študenti technickej univerzity vo Zvolene majú k sezónnym činnostiam kladný postoj. To znamená, zúčastňujú sa na kurzov, ja potom vysvetlím prečo. Majú aj poznatky, to znamená, do dotazníku sme zistili, že naozaj je tam prehľad a majú vzťah k týmto sezónnym činnostiam, čo nám dokazovali s tým neustálým opakovaním, to znamená, počas 5-ročného štúdia sa niekoľko razy vracali na tie kurzy, čiže vytvorili si aký taký vzťah k týmto činnostiam, čiže stávali sa také obľúbené. Ostáva nám len dúfať, že telesná výchova a šport nevymiznú z aktivít študentov aj sezónne činnosti si opäť nájdu svoje stabilné miesto v tejto vekovej kategórii, či v rámci kurzovej formy telesnej výchovy, alebo ako vhodná forma trávenia voľného času. Ďakujem vám za pozornosť, pokiaľ máte nejaké otázky, by som vedel dať snažili sme to nejako urýchliť, aby sme naozaj ten čas nejako držali. Prosím. Tam zajímavý bylo, že ta cykloturistika se vám potom nějak rozvětšila, přitom byla skoro na druhém místě ohledně oblíbenosti. Oblúbenosť bola, ale my ju potom využívame, alebo vlastne propagujeme v rámci tej kurzovej formy turistiky a pobytu v prírode, kedy majú možnosť, mám študentov, ktorí dokonca sú reprezentanti v zjazde, v tej horskej cykloturistike, donesú si tie svoje, by som to nazval, drahé stroje, čiže vyskúšajú si, vidia ten rozdiel, aký medzi klasickým bicyklom a takýmto, povozia sa, takže potom prejazdávam, ale si pamätám ešte pred 15 rokmi, kedy sme každý týždeň, minimálne raz do týždňa, mali skupinku, chodili sme Viezicový toho Zvolena, kde som bežne chodil s 15-20 študentmi na internácii, dnes vlastné bicykle, či nebol problém, ale v súčasnosti už ten vzťah taký nemenia, nemajú si kde bicykle odkladať a nehajú sa radšej doma, takže vlastne len v tej kurzovej forme nejakým spôsobom vieme príjmeť. Já jsem to asi přeslechl. Oni mají všechny ty kurzy v povinném programu, nebo jak jsou zařazeny? Ak vás môžem, narážal som na to v tom príspevku. Na technickej univerzite vo Zvolene je telesná výchova realizovaná v dvoch formách. Jednak máme kreditovanú telesnú výchovu. Na bakalárskom stupni máme predmet telesná športová výchova a výber šport a zdravie. To znamená, v rámci tohto štúdia si môžu jeden semestr dať jednu, druhý semestr druhú a potom môžu športovať v rámci telesnej výchovy všeobecnej, kedy majú zadarmo, to znamená nemôžu. Univerzita dotuje tieto hodiny, to znamená to zadarmo. Všetko ostatné sa študenti musia zaplatiť. A takisto tieto kurzové formy, všetko si musia zaplatiť, to znamená nemajú za to nič, je to len na ich dobré vôle, či sa zúčastnia alebo nezúčastnia. Čiže len tieto ročníky na bakalárskom stupni majú telesnú výchovu kreditovanú, jedným kreditom za semestr. Oni si musí platit i učitele. Učiteľa nie, ale my pokiaľ máme financie, tak vlastne na ceste, akých chodíme s nimi, ale lebo to je zložitý proces financovania a na seba si musíme zarobiť rôznou podnikateľskou činnosťou a vlastne tieto kurzy formy dotujeme z našej ekonomickej činnosti. Takisto ako nákup materiálu a zveľaďovanie priestorov. Snažíme sa ako môžeme, ale hovorím, záleží to na tie dobré vôle vedenia univerzít a fakult, či nám vytvoria podmienky, nehajú vás trošku v kľude, aby ste sa mohli rozvíjať, alebo vám všetky peniaze zoberú a vlastne nemáte na nič. Ale momentálne máme vedenie, ktoré máme naklonené a verím, že tá telesná výchova na univerzite vo Zvolene bude napredovať. Ja som mal podobnú otázku a chcem sa spýtať, v magisterskom štúdiu tam absolútne študenti už nemajú šancu získať kredity za šport, alebo to si dá ako poviem? V magisterskom štúdiu majú možnosť 2 kreditov, to znamená za jeden a za druhý semester. V inžinierskom stupni majú možnosť naštudovať telesnú výchovu.
Bojujeme o to, aby aspoň jeden semester mali honorovaný kreditor, ale ostatné majú v podstate nad rámec, to znamená, prejde do klubovej formy telesnej výchovy, za ktorú sa platia 10 eur za semester.